Epištola svätého Pavla Filipenom Prvá kapitola Pozdrav. Chválo rečenie Bohu, ktorý započal i dokoná dielo spasenia. Pavel a Timoteus, sluhovia Ježiša Krista, všetkým svetým v Kristu Ježišovi, ktorí sú vo Filipách s dozorcami a diakonmi. Milosť vám a pokoj od Boha nášho oca a od pána Ježiša Krista. Ďakujem svojmu Bohu pri každej rozpomienke na vás, vždycky v každej svojej prozbe za vás, za všetkých s radosťou prosiac, vzhľadom na vašu účasť na Evanieliu od prvého dňa až do teraz. A práve preto dôverujem, že ten, ktorý započal vo vás dobré dielo, ho aj dokoná a zachová až do dňa Ježiša Krista. Ako mi je spravodlivé myslieť to za vás, za všetkých, pretože vás mám v srdci, keďže ako v mojich putách, tak i v obrane a v upevňovaní Evanielia ste vy všetci mojimi spolúčastníkmi na milosti. Túžba po bratoch Pravou osvetou a poznaním Krista rásť v láske. Lebo mojim svetkom je Boh, ako túžim po vás po všetkých vo vnútornostiach Ježiša Krista. A za to sa modlím, aby vaša láska ešte viac a viac hojnela pravou známosťou a každým vnímaním. Aby ste boli schopní posúdiť, čo je dobré a čo nie. Aby ste boli čistí a prostí úrazu na deň Kristov, naplnený ovocím spravodlivosti doneseným skrze Ježiša Krista na slávu a chválu Božiu. Jeho vezenie bolo na prospech Vanielia. A chcem, aby ste vedeli, bratia, že to, čo sa so mnou dialo, napokon bolo viac na prospech Evanielia. Takže sa moje putá stali zjavnými v Kristovi v celom pretóriu aj ostatným všetkým. A väčšina z bratov v pánovi, súc posmelený mojimi putami, ešte lepšie sa odvážili bezbázne hovoriť slovo Božie. Niektorí síce aj pre závisť a svár, ale niektorí aj zo záľuby hlásajú Krista. Jedný z lásky vediac, že som na to, aby som bránil evanelium, a iní zase zvestujú Krista zo svárlivosti, niečiste, domnievajúca, že spôsobia mojim putám súženie. Ale čože? Však akýmkoľvek už spôsobom, buď pod zámienkou, buď v pravde, Kristu sa zvestuje. A tomu sa radujem, ale sa i budem radovať, lebo viem, že mi to bude na spásu skrze vašu prozbu a napomáhanie ducha Ježiša Krista, podľa môjho túžobného očakávania a mojej nádeje, že nebudem v ničom zahambený, ale celou smelosťou, ako vždycky, tak i teraz bude veličený Kristus v mojom tele buď životom, buď smrťou. Žiť mu Kristus a zomrieť s Kristom zisk. Lebo mne je žiť Kristus a zomrieť zisk. Ale ak práve žiť v tele mi je na úžitok práce, Nevedel by som povedať, čo by som vyvolil. Ale oboje ma tiahne. Mám žiadosť zomrieť a byť s Kristom. Lebo to by bolo o mnoho lepšie, ale zostať ešte v tele je potrebnejšie pre vás. A spoliehajúc na to, viem, že zostanem. A zostanem so všetkými vami na váš prospech a na radosť viery, aby sa vaša chvála rozhojnila mnou v Kristu Ježišovi, mojím opetovným príchodom k vám. Žiť hodne Evanielia, nestrachovať sa protivníkov, smieť trpieť pre Krista je milosť a sláva. Len obcujte tak, aby to bolo hodno Evanielia Kristovho, aby som či už keď prídem a vidím vás, a či súd neprítomný počul o vás, že stojíte v jednom duchu, jednou dušou spolu zápasiať za vieru Evanielia a nedajúca sa v ničom plašiť protivníkom čo je im očividným dôkazom ich zahynutia a vášho spasenia, a to od Boha. Lebo vám je z milosti daná za Krista. Nie len aby ste v Neho verili, ale aj aby ste za Neho trpeli, majúc ten istý boj, aký ste videli pri Mne, a o akom i teraz čujete pri Mne. Druhá kapitola. Napomína chodiť v duchu pána Ježiša a za príklad stavia veľpána Krista. Ak je teda nejaké potešenie v Kristovi, ak nejaké povzbudenie lásky, ak nejaké účastenstvo ducha, ak nejaká srdečná sústrasť a zľutovanie, to robte. A tak naplňte moju radosť, aby ste jedno a to isté mysleli, jednu a tú istú lásku mali. A boli ste jedna duša. Aby ste jedno mysleli nerobiac ničoho zo sváru ani z márnej chvály, ale v pokore majte jedni druhých za vyšších od seba, nehľadiac každý len na svoje, ale každý aj na to, čo je iných. Lebo nech je také zmýšľanie vo vás, aké bolo aj v Kristu Ježišovi, ktorý súc v podobe Boha, nepovažoval toho za lúpež byť rovný Bohu, ale sám seba zmaril, príjmúc podobu sluhu a stal sa podobný ľuďom a súc v spôsobe nájdený ako človek, ponížil sa, stanúc sa poslušným až po smrť, a to po smrť kríža. Preto aj Boh jeho povýšil nad všetko a dal mu z ľúbosti meno, ktoré je nad každé meno, aby sa v mene Ježiša sklonilo každé koleno bytostí ponebeských a pozemských i podzemských, a každý jazyk, aby vyznal, že Ježiš Kristus je pánom na slávu Boha Otca. A tak, môj milovaný, ako ste vždycky poslúchli, nielen ako v mojej prítomnosti, ale tým väčšmi teraz v mojej neprítomnosti, s bázňou a strasením pracujte na svojom spasení. Lebo je to Boh, ktorý vo vás spôsobí i chcenie, i činenie pre záľubu. Všetko činte bez reptania a bez pochybovania, aby ste boli bezúhonní a rídzi, deti Božie bezvadné prostred pokolenia krivého a prevráteného, medzi ktorými svietia ako svetlá na svete. Majúc u seba slovo života mne na chválu v Deň Kristov, že som nebežal nadarmo, ani nadarmo nepracoval. Ale ak aj budem viliat z liata obeď pri bytnej obeti a svetoslúžbe vašej viery, radujem sa. A spolu sa radujem so všetkými vami. A takisto sa aj vy radujte a spolu sa radujte so mnou pochvalné svedectvo Timoteovi a Epafroditovi, ktoré im poslal na potešenie. Ale nadejem sa v pánu Ježišovi, že vám skoro pošlem Timotea, aby som mi ja okrial, zvediac, ako sa máte a čo robíte. Lebo nemám nikoho rovnako zmýšľajúceho, ktorý by sa verne a úprimne staral o vaše. Lebo tí všetci hľadajú svoje a nie Krista Ježišovo. Ale jeho dokázanosť znáte – a že ako dieťa otcovi tak slúžil so mnou vo veci evanielia. Nadejem sa teda, že toho pošlem hneď, ako uvidím, čo bude so mnou. Ale dúfam v pána, že aj sám skoro prídem. Ale som uznal zapotrebné poslať k vám, brata Epafrodita, svojho spolupracovníka a spolubojovníka a vášho posla a svetoslúžobníka, čo do mojej potreby, keď túžil po vás po všetkých a nemal pokoja pretože ste počuli, že onemocnel. Lebo aj skutočne bol tak onemocnel, že už bol blízky smrti. Ale Boh sa zmiloval nad ním, avšak nie len nad ním samým, ale aj nad mnou, aby som nemal zármutku na zármutok. A tak som ho tým snažnejšie poslal, aby ste sa, keď ho uvidíte, zase radovali. A ja, aby som mal menej zármutku. Príjmite ho teda v pánovi s celou radosťou a majte takých v úcte lebo predielo Kristovo sa bol priblížil až k smrti nasadiať svoj život, aby doplnil váš nedostatok čo do svetoslúžby, ktorú ste mne konali. Tretia kapitola Radovať sa v pánovi a byť na stráži. Obrieska. Ostatne, moji bratia, radujte sa v pánovi. Písať vám to isté mne sa nelení. A vám je to na bezpek. Vidzte psov, vidzte zlých robotníkov, vidzte obriesku. Lebo my sme obriezkou, ktorý duchom Božím slúžime Bohu a chválime sa v Kristu Ježišovi a nedúfame v tele, hoci by som ja mohol dúfať i v tele. Ak si niekto iný myslí, že môže dúfať v tele, ja viac. Chvála pánova. No jemu je známosť Krista nadovšetko. Hľadí na víťazné. Obrezaný 8. dňa z rodu Izraelovho, z pokolenia Benjaminovho, Hebrej z Hebrejov podľa zákona Farizeus, podľa horlivosti prenasledovateľ cirkvy, podľa spravodlivosti, spravodlivosti v zákone som bol bezúhonný. Ale to, čo mi bolo ziskom, položil som pre Krista za stratu. Ale pravda aj pokladám všetko za stratu pre zvrchovanosť známosti Krista Ježiša svojho pána, pre ktorého som to všetko stratil a pokladám to za smeti, aby som získal Krista a bol nájdený v ňom nemajúci svojej vlastnej spravodlivosti. Spravodlivosti zo zákona. Ale majúci spravodlivosť skrze vieru Kristovu. Spravodlivosť z Boha založenú na viere. Aby som poznal Jeho a moc Jeho vzkriesenia a účasť na Jeho utrpeniach pripodobňovaných Jeho smrti. Ak by som len nejako došiel ku vzkrieseniu mŕtvych. Nie, že by som už bol dosiahol, alebo že by som už bol dokonalý, ale sa ženiem, ak by som len aj mohol uchvátiť, k čomu som aj uchvátený Kristom Ježišom. Bratia, ja nemyslím o sebe, že by som už bol uchvátil, ale jedno robím. Na to, čo je za mnou, zabúdajúc, a potom, čo je predo mnou, sa vystierajúc, ženiem sa za cieľom k víťaznému, k odmene horného povolania Božieho v Kristu Ježišovi tak teda všetci, ktorí sme dokonali, takto zmýšľajme. A ak o niečom ináč zmýšľate, i to vám Boh zjaví. Avšak k čomu sme už dospeli? V tom istom pravidle aj kráčať, to isté myslieť. Stavia svoj život za príklad. Žiali nad oslepenými svetom a hriechom. Naše občianstvo v nebesiach. Buďte mojimi spolunapodobňovateľmi, bratia, a pozorujte tých, ktorí tak chodia. Ako máte príklad na nás? Lebo mnohí tak chodia, o ktorých som vám často hovoril, a teraz i plačúc hovorím, že sú nepriateľmi kríža Kristovho, ktorých koniec je zahynutie, ktorých Bohom je brucho a sláva v ich hanebnosti, ktorí myslia na zemské veci. Lebo naše občianstvo je v nebesiach, odkiaľ spasiteľa očakávame, pána Ježiša Krista, ktorý premení telo nášho poníženia, aby bolo podobným telu jeho slávy, podľa pôsobenia, ktorým si môže aj podriadiť všetky veci. Štvrtá kapitola Napomína k stálosti v Kristovi jednomyselnosti. Ukazuje, aký šťastný môžu a majú byť v ňom. A tak, moji milovaní bratia, po ktorých tak veľmi túžim, moja radosť a moja koruna, tak stojte v pánovi milovaní. Evodiu napomínam i Sintichu napomínam, aby na jedno a na to isté mysleli v pánovi. A prosím aj teba, pravý Sizigu, pomáhaj im, ktoré sa spolu so mnou borili ve Vanieliu, aj s Klementom a s ostatnými mojimi spolupracovníkmi, ktorých mená sú v knihe života. Radujte sa v pánovi vždycky. A zase len poviem, radujte sa. Vaša prívetivosť nech je známa všetkým ľuďom. Pán blízko. O nič sa nestarajte. Ale vo všetkom modlitbou a prozbou s ďakovaním nech sa oznamujú vaše žiadosti Bohu. A pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, bude strážiť vaše srdcia a vaše mysle v Kristu Ježišovi. Ukazuje svetý život, aký majú žiť. A ostatne, bratia, všetko, čo je pravdivé, čo je počestné, čo je spravodlivé, čo je mravne čisté, čo je ľúbe, čo je dobropovestné, ak je nejaká cnosť a ak nejaká chvála, o tom premýšľajte. Čo ste sa aj naučili a čo ste prijali a počuli a videli na mne, to robte. A Boh pokoja bude s vami. Vie mať i hojnosť i trpieť nedostatkom, no je vďačný za pomoc. A veľmi som sa zaradoval v pánovi, že ste sa už raz rozzelenali starať sa o mňa, na čo ste pravda aj mysleli, ale ste nemali príhodného času. Nehovorím toho preto, že by som mal nedostatok, lebo ja som sa naučil mať dosť na tom, čo mám. Viem byť aj ponížený a viem i mať hojnosť. V každej veci a vo všetkých veciach som vycvičený. Viem aj sítim byť, aj lačnieť. Mať hojnosť, aj trpieť nedostatkom. Všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje, v Kristovi. Avšak dobre ste urobili, že ste sa zúčastnili na mojom súžení. A viete aj vy, Filipania, že na počiatku Evanielia, keď som odišiel z Macedónie, niktorý zbor sa nezúčastnil na mojich potrebách, aby bol dal a prijal, len vy sami. Lebo aj keď som bol v Tesalonike, i raz, i dva razy ste mi poslali na to, čo som potreboval. Nie preto, že by som hľadal daru, ale hľadám ovocie, hojne sa množiace na váš účet. Ale mám všetkého a mám hojnosť. Mám všetkého plno príjmúc od Epafrodita, čo ste poslali. Ľúbeznú vôňu upokojujúcu, obeď príjemnú, ľúbu a vzácnu Bohu. A môj Boh naplní každú vašu potrebu podľa svojho bohatstva v sláve v Kristu Ježišovi. A Bohu nášmu Otcovi nech je sláva na veky vekov. Amen. Pozdravím. Pozdravte každého svätého v Kristu Ježišovi. Pozdravujú vás, bratia, ktorí sú so mnou. Pozdravujú vás všetci svätí a najmä tí, ktorí sú z domu cisárov. Milosť našeho pána Ježiša Krista nech je so všetkými vami. Amen. List Filipenom je písaný z Ríma a poslaný po Epafroditovi.